dúfam, že takto to bude dneska pokračovať. Takže zdravo ten. Takýto krásny. Uvidíme, v akom je stave. Takže pozrite sa. Krásavec. Je to aj taký jeden starší, príjemný hubár. No, stále sa nám prihovára. Veľmi príjemný starý človek. Máme ďalších krásavcov. Tento nejako zvláštne rastol. Ten vyzerá nádherne. Zde zas rastia. Vyrastol. Asi takýchto 6 krásnych bedlí. By som to nazval nie obed, ale... Čaute priatelia, vítame vás späť na YouTube kanáli Život v prírode Bushcraft a dneska sme zase na hubách spolu, aby aj Peťka čo si ponachádzala. No, tak... konečne spolu, keďže práca tiež ako, nedá sa to vždy skúbiť dokopy, ale tak konečne sme vybehli spolu na hríby. A dúfame, že sa nám bude dariť, takže ako vidíte, hneď tuto sme našli nejaké ty hríbiky. Dúfam, že takto to bude dneska pokračovať. Môžeš hen tie pozrieť. Pozrite hneď tuto. No, ideme ešte popozerať nejaké huby, niečo si nabrať, potom si niekde aspoň niečo jednoduché dáme na jedenie. No proste taký relax v lese, keď ešte rastú takíto krásavci, tak to je... to je radosť. Nás tie huby proste bavia a ideme to teda ešte využiť a... treba to využiť, keď raz tu... uvidíme, koľko toho nájdeme. A sám som, no, takže poďme na to. Tu niečo máme, priateľa. Pozrieme sa na to. Nejaký zvláštny tvar. Ale nevadí. Sa mu podarilo takto vyrásť. Tu je nejaký väčší kúsok, ale vyzerá troška prežratý, tak ale možno čosi z neho bude. Takže tu máme nejaké kozáky, poďme do nich. Mám to normálne vytiahnuť takto? Takže zdravo tento. Priatelia, trošku nám popršáva v lese, ale je tu príjemne teplo. Takže... hej, popršalo, teda taká búrka bola, takže je tu mokro. Dneska sme sa vybrali ešte, že pôjdeme tie hríby pozrieť. Hej, nám to nedá, keď rastú, treba ísť, lebo jak bude sucho, alebo čo, už to prestane rásť a už to nebude ono. Toto máš tieto kozáčiky, ešte aj tu je jeden. Fajne. Ešte pozrieť asi tuto. Dobre, a ideme hľadať. No, takže tu máme ďalší hríbik. Ukáž ho. Takýto krásny. Oni, že sú také ešte mokré trošička, alebo je popršané, ale paráda. Ale rastú už som... ukáž ho zo spodku, či... no, však uvidíme. Už som si aj pár týchto našla.
jedli bedli, nejaké suchohryby, že? No a ideme ďalej hľadať. Aj nejaké pekné kúsky tak ukážeme. To je také vzrušujúce. Vnuk by išiel ako na hryby. Hej. Ale po stromoch loziť, po kameni loziť. Ja tak jeho baví takéto no, niečo, hej. Čo najhoršie. Čo najhoršie je ono. No. Však toto. Ja som tu bol minule, keď pred troma dňami a tiež som skoro dva plné koše boli, to bolo, rastli ako divé one. No však hovorím, ten kamarát, ženin, človek, tak ten chodieva sem. A ja som poslali, že keď budeš vidieť chaty. Ešte dobre, že išli prede mnou dvaja, hej, starší, čože by som ja bol vedel, že treba sem odbočiť. No a ono takto, keď chodím po okolo, tam tuto takto nerastú, ale v táto hora, kde chodím tuto tu ozaj, toto je najlepšia. To idete aj hentam, tam už nie je ani, tam som bol. A tuto... Ja som bol, minule ma vystrojili, že keď ideš hore k lesu, ako hej, na lúku, choď doprava. Hej, áno. A čo z toho, keď divoci takto dorili, hej, to tam zebrať žito a zasiať. Hej, tam je to tak dorité. Takže no, tak, no. Tam sa už potom ťažko niečo nájde. No nič. Až no to... Potom som išiel na takú lúku, už reku, idem pozrieť, čo tam je za tú lúku. A tam som mal 6 dubákov našiel. No však, keď rastú, tak rastú, to je no, paráda. No. Keď rastú a príjdete na to. Aj tu máme priatelia. To sú dvojičky, siamské. No. No. Pekné, krásnučké. Priatelia, ale rastú ešte. Keď máte šancu niekde vybehnúť, vybehnite. Treba to ešte využiť, lebo potom pôjdu až tie jesenné. No, paráda. Krásne sú. Aký suchohríbik. Kamaráti, pošli sme ďalší kusok a máme tu ďalšie krásne dubáky. Neskutočné ako rastú. To sa nám ešte nám nikdy nestalo. Toľko dubákov, že? Aha, dubáko, ale, radie. 1, 2, 3. Našli sme novú horu a tu je to požehnané tými dubákami. Daj ako 1, 2, 3. Tri sú tu takto po sebe. Pozrite sa na to. Krásny. Tu jeden. Ďalší. Mm-hmm. Tuto ešte. No, paradička. Nádhera. Takže priatelia, niekedy nám ozaj na nejakom výnimočnom mieste vyrastia. Tuto je hneď pri kmeni stromu. Takže pozrite sa. Krása vec. Toto sú nádherné tieto, joho, epecká. Rastú vo veľkom a našli sme tu aj pár suchohríbov, jedli, bedli, nejaké tie kozáčiky, takže... Proste ona, ale takéto dubáčky, výborné. To je krása. Takže ďalšie kúsky, priatelia, sme ponachádzali tuto. Troška si ich očistíme. Je tu aj taký jeden starší, príjemný hubár. No, stále sa nám prihovorá. Veľmi príjemný starý človek. Sme prehodili pár príjemných slov. Hej, však oni ho tam budú aj počuť. Tam aj hovoril, že včeli chová, no. Takže to si treba vážiť takýchto ľudí. No. Už sa nám to tu kopí. A ideme ďalej, priatelia. Máme ďalších krasavcov, tento nejako zvláštne rastol. Ten vyzerá akýsi... Niektoré tie tváry sú zaujímavé, no. Tak, keď mu niečo stalo v ceste, v raste, tak to obejde. Nemá s tým problém, tak ako aj strom. Keď mu čosi, keď je malý, stojí v ceste, tak potom... Tak to rastú. A to sme prešli koľko? 1 meter? Kúsoček a ďalšie, no. A ďalšie sme tu našli. A ešte sú tu ďalšie, ideme ich zobrať.
priatelia, a máme tu ďalší dubáčik. Som objavila, pozrite sa na ňo. Ten vyzerá nádherne. Ukáž. Krásavec. No, to aj z druhej strany. Tak, zo spodku ukáž. Aha, paráda. Troška tam vyzerá, že ty červíci mu. Ešte odrežem. Nevadí, no však. On vyzerá dobre prežratý. Tak možná hlavička bude dobre. A nechaj tak, nechaj ho takto a uvidíme. Pozrite, kde zas rastí. To je nádhera. Normálne. Pri strome, pri kmeni. Schovatý. Takže priatelia, troška sa občerstvíme, dáme si nejakú vodu. Tu si necháme košíky a ideme to tu poobzerať. No, ale zatiaľ sa nám darí, by som povedala, nadmieru dobre. Zatiaľ sme veľmi spokojní. Máme už skoro plné koše. No. Tak ako ideme ešte popozerať, no. Už keď sme tu, lebo sme ešte tu chvíľku, nie je to nejaká dlhá doba podľa mňa. A... No takže treba to využiť. Áno. Tu si to necháme a ideme to popozerať. Takže priatelia, tu máme ďalšie kúsočky. Ten je fajný. Ale tri som tu videl. Tuto je krásny. Malý. Aj tu nám už rastie. Je zdravúčke. Priatelia, práve sme tu videli ďalšieho staršieho pána a ten mal akože taký velikánsky košicko až kopcom, takže ľudia chodia, rastú hríby ešte teda vo veľkom, no. Kto máte rád hríby, určite si choďte nabrať. Ale tak nie každý nájde. Však áno. Nie všade rastú. Ale my sme objavili super miesto. To záleží aj na mieste. Nie v každej hore nájdete. Áno, však. Každý má tie svoje miesta. Ale táto hora vyzerá byť veľmi úrodná. No, tak záleží od podmienok, záleží od toho, v jakej nadmorskej výške, na akej svetovej strane. Niekedy rastú tam, niekedy tam. No. No zase vyrastol. To je koreň, ale ty vole, ten je asi až pod koreňom. Preto tak ťažko išiel. Vidíte, normálne pod koreňom odtiaľ vyrastol. Krása vec. A neutekaj. Ja ti nič neurobím. Ty si sa kde schoval tuto? Nádherný. Ten som ja našla, priatelia. Ale ja som našiel tento prvý malý. A keby som ti ho neukázal, tak hneď to neobjavíš. Tak ale ten je nádherný, no uznaj. No, paráda. Thank you.
leti. Išli sme tuto dole k takému potôčiku a našla som tu asi takýchto 6 krásnych bedlí. Takže vyzerá to tak, že zajtra budú bedlové rezníky. Takže priatelia, my si dáme nejaké, čo by som to nazval, nie obed, ale nejaké to posilnenie. Nejaké posilnenie po hubarčení. Áno, aby sme zase zvládli tú cestu naspäť domov. Ešte potom pozrieme samozrejme nejaké tie huby a uvidíme, snáď ešte niečo nájdeme. No. Teraz sa posilníme, najeme a pôjdeme už pomalinky domov. Však už sme dosť našli a tak sme si našli také pekné miestečko pri potôčiku, taký relax a troška sa posilníme a pôjdeme ďalej. Tieto zvuky, to je toto.
Pre istotu, aby nedošlo k nedorozumeniu. Yeah. No a už to máme pripravené. Môžeme ísť papať. Takže priatelia, a my to už môžeme pekne papať. Nech sa páči, pohosti sa. Ďakujem. Cíť sa tu ako doma. Ako doma. Ochutnáme. Ako doma. Mm. Mm. No, tam napísané, že páky bez chemie. Mm. Dobré sú, dobré, môžu byť. Žiadna chemia. Sama príroda. To sem patrí. No to určite. Dobré sú tieto pajky. Fajné. Však aj dobre stáli. Čo je v tejto dobe lacné, no? Aby ste za pajky už 3,50. To už končí všetka sranda. Za chvíľku tu budeme už musieť jedávať len listy na tých videách. Ale nie, to sa mi len tak osťažujeme trošku, priatelia, ale však. A jak to takto pôjde ďalej? Čo už, no. Doba je zlá. Tak my to tu ideme popapať a ešte sa ozveme. Takže priatelia, my sme párečky dopapali, sme si pochutili. Boli výborné, že? Hej, bez chemie. To vie, čo tí prasátka a kravičky jedli. A tam tiež bez chemické jedla, čo? Máme si niečo sladké potom. Máme tu ešte dezert. Musíme sa posilniť. No, trošku. Nabrať energiu a pôjdeme už. Domkov pomaličky. A ešte pomaličky. Som vám chcela ukázať, som sa to ešte rozhliadla. Takúto obrovskú bedlu som tu krásnu našla. Pozrite. A to máme na mesto dážnika, keby pršalo. Je nádherná. No, bedla. Mňam, mňam. No. Ak my teraz už ešte po spiatočnej ceste, ak na niečo natrafíme, tak zoberieme. Keď nie, tak nie. Našli sme, máme toho dosť, teraz to pôjdeme doma zase pokrájať, posušiť bedle, one si spravíme, vysmažíme na večeru alebo zajtra. Zajtra asi. A bude fajné. A to by bolo všetko, priatelia, k tomuto videu. Takže dúfam, že sa vám páčilo, jak áno, tak samozrejme čo? Nezabudnite zanechať svoj like, komentár a nezabudnite tí, ktorí ešte neodoberáte, hodiť nám tam ten odber. A to by bolo všetko, priatelia, a vidíme sa na budúce pri nejakom videu z prírody. Čaute! Čaute.